Diváci televízie Šláger majú radi heligónky. A myslím si, že práve v tejto chvíli sa potešia aj ďalšej skupine, ktorá pochádza z obce Krasňany pri Žiline. A ja by som pozval najskôr sem Romana, ktorý je z tejto kapely a ktorý nám čo to povie. Takže privítajme potleskom Romana. Roman, vítaj, ahoj. Ahoj, ahoj, ďakujem. Zavolal som zámerne teba, pretože vás je trošku viac a dokonca dnes ešte nie ste kompletní. Kto nám chýba? Áno, chýba nám hlavný kapelník, máte tiež Martin Černiansky, ktorý vlastne je Márod, takže ospravedlňuje sa. Tým pádom, ako nám tu chýba, pretože je to jeho vlastná skladba, ktorú vlastne zhudobnil. A text napísal Androvič Peťo, to je náš kamarát, takže dúfam, že sa mu bude aj páčiť. No, takže Martin tu nie je. Nevadí, ja myslím si, že je vás dosť na to. Koľko vás je v kapele celkovo? No, my sme 7 a vlastne teraz momentálne máme pribratú spevačku, alebo teda sme prijali spevačku na túto skladbu a v podstate budeme s ňou spolupracovať naďalej. No, takže vám držíme palce a pozveme ďalších členov. Takže skupina Heligonkári z Krasňan, ktorá sa bude čo chvíľa volať ako? Krasňanci. Takže Krasňanci, poďte na pódium. A Maličký kostolík, ich pesnička. Zlatý šláger.